Ženy sú strašne fascinujúce stvorenie, pretože to sú jediné tvory na tejto planéte, ktoré dokážu krvácať každý a jeden mesiac po dobu 5 až 8 dní a stále dokážu prežiť. Všetci vieme, o čom rozprávam, a keď nevieš, čo robíš na tejto platforme? Dobre, chlapče, ale ak si tu ostal a vieš, čo tento červený kód znamená, tak sadaj a počúvaj, pretože existujú iba 3 pravidlá, ktoré musíš ty, ako tvor, čo má medzi nohami pišišvora, dodržiavať. Pravidlo číslo 1. Nikdy nerob to, čo by ich mohlo naštvať. Proste musíš odísť, pretože ak nie si v tom epicentre diania, tak sa ti nič nemôže stať. A mne to je úplne jedno, či musíš odísť do inej izby, alebo do inej domácnosti, alebo mesta, dediny, krajiny. Proste fešak, nechaj epicentrom. Pravidlo číslo 2. Ty ako chlap potrebuješ mať dve veci. Prvá vec, potrebuješ mať zmrzlinu. A druhá vec, potrebuješ mať čokoládu. Ak osoba opačného pohlavia, ktorá má medzi nohami pucku, nemá chuť na čokoládu, dáš jej zmrzlinu. Ale ak osoba opačného pohlavia, ktorá má medzi nohami pucku, nemá chuť na zmrzlinu, dáš jej čokoládu. No a ak osoba opačného pohlavia, čo má medzi nohami pucku, nemá chuť ani na čokoládu, ale ani na zmrzlinu, dáš jej oboje. Ver mi, s jednou vecou by nebola spokojná, ale s dvomi už bude. Fejšak, ale hlavne nech ťa nenapadne jej hovoriť niečo na to, že je aj zmrzlinu, aj čokoládu. Ty si nevieš predstaviť, ako tá baba alebo žena trpí, pretože keď chlapom dávali tie opásky na simuláciu menštruácie, alebo ináč povedané krámov, tak my ako chlapi sme nevydržali prvý level. A nie tie ženy alebo baby musia vydržať týždeň ešte raz toľko, alebo 5-krát toľko. Pravidlo číslo 3. Ak je hocičo, čo tvoja matka, sestra alebo frajerka dokáže po tebe hodiť, skryto, vyhoď to, predaj to. To je jedno, či to je lampa, stolík, telefón, šlapka alebo katana. Tento predmet v rukách tej ženy je zbraň. A jej oči sú vojaci a tvoja hlava je cieľ. A vojnu asi nechceme mať. A čo ti odporúčam? Nechaj ten pohár s červeným vínom pretiesť a do toho poháru nenalievaj žiadne iné tekutiny. Akože, chápeš, víno je červené, krv je červená, ona preteká, máš ju nechať pretiesť a vieš čo, nechaj to aj ju tak. Kámo, každý mesiac celých 7 dní v týždni. Babi, tá vy ste neskutočne šalené v tom pretekaní.